Čo teba motivovalo k tomu, aby si sa tomuto venoval? Čo ma k tomuto motivovalo, tak samozrejme strašne ma baví športovať, hlavne tento hokej, korčulovanie. Takže to ma k tomu motivovalo. Je tu na to aj priestor, táto plocha betónová. Koľko si tu strávil času? Strávil som tu dosť dlho, len stávanie mantinelov po šírke nám trvalo 2 dní. A čo sa týka tohto ľadu, týchto 12 vrstiev, to 3 noci trvalo. Tak od tej 5. večera do 1. rána. Aby ten ľad slnko neroztopilo, ako je to zabezpečené? Je to zabezpečené vápnom, som posypal vápno po celej ploche, rozmetal zmetlou a to má teda slúžiť na to, aby to slnko neroztopilo počas tých slnečných dní, ktoré budú nasledovať. Predpokladám, že pokiaľ bude vonku mrazivé počasie, tak plocha bude prístupná? Áno, samozrejme, očakávame teraz podľa počasia minimálne týždeň takéto chladné počasie, takže predpokladám, že ten týždeň a pol tento ľad vydrží a užijeme si ho čo najviac. Keby si mohol verejnosť pozvať, čo by si im odkázal? Odkázal by som im, že sú všetci srdečne vítaní. Neseďte doma pri televízore alebo pri počítači, zoberte korčule, hokejky a veselo sa tu môžete zahrať. Takže polievam ihrisko, robíme ľad. Toto je 12. vrstva momentálne. No a prečo to robím? Tak robíme to pre obec, pre deti, pre ľudí hlavne, aj my chalani chceme si zahrať trochu hokeja po večeroch. Robíme to zadarmo, z vlastnej pomoci a... Koho to bol nápad? Nápad to bol môj a správcu ihriska Štefana Kerekeša. Štefan Kerekeš to robí už asi 20 rokov. A ja to robím posledné 4 zimy. Takže, tak, no, neviem čo. Aká je veľká plocha? Plocha je veľká, je 11 metrov na šírku a na dĺžku 24 metrov. Takže na korčulovanie pre 20 ľudí si myslím, že celkom slušné a hokej tu hrávame tak traja na troch. A hrúbka ľadu teraz môže byť asi aká? Momentálna hrúbka ľadu po tých 12 vrstvách môže byť tak 3 cm asi. Bude sa tam ešte niečo dávať? Už nebudem dávať nič, už čisto len vodu. Dával som tu vápno, aby trochu ten betón, asfalt zbledol, pretože keď zasvieti po obede slnko, tak to môže roztopiť, aby to bolo biele. Sľúbil ti niekto pomoc? Takže ako prví sa ozvali hasiči, dobrovoľný hasičský zbor Trenčianska Teplá, boli veľmi ochotní, pýtali sa ma, kedy môžu prísť, povedali, že polejeme. Takže to som bol taký rád, že aspoň niekto sa nájde, kto vie takto pomôcť. Čo sa plánuje na tejto ploche robiť? Na tejto ploche sa plánuje, ráno si deti môžu zahrať hokej. Od takej 8.00 to tu je otvorené do 11.30. A potom od tej 11.30 alebo od 11.00 do večera do 5.00 tu je verejné korčulovanie. Pre verejnosť teda hokej sa tu nehrá, aby sa nestal nejaký úraz a od tej 5. takzvaný Winter Classic hráme hokej, traja na troch, štyria na štyroch, 20 ľudí asi, takže taká zábavka zimná. Preto to aj robíme. Ako je to so vstupným? So vstupným je to všetko zadarmo, takže všetci ste srdečne vítaní. Keď sa sem bude chcieť niekto dostať, budú dvere otvorené alebo treba sa niekde nahlásiť? Netreba sa nikde nahlasovať, pokiaľ sú brány otvorené, všetci tu môžu ísť, pokiaľ sú zavreté, vstup je tu zakázaný. Takže bude to otvorené od 8 rána do večera, do povedzme 10.